Maťa, Anešku, Romea a ďalej, počkaj, tu mám. Ďalej by som chcela... Tatka, ale počkaj. Daj mi s tým teraz pokoj. Večera nedovarená. Na umenie mi ide služba. Čo všetko mi treba urobiť? Na to si tak kúpim. Na to len ty buď, nie? Čo vieme, že za to národne Náš Valdika Milanka, je tu medzi nami Valdika? Áno, nepočujem. Áno. Takže si zapamätajte, Svätý Otec nám zdôrazňuje do života: radujte sa o Pánovi. Skúsme teda častejšie prichádzať ku Ježišovi. Zostúpi na teba, o to sa ti starať vôbec netreba. A ja to zatiaľ s Jozefom vybavím, potom sa ešte zastavím.